Volám sa Denny a túto nahrávku som pripravila pre všetkých, ktorých zaujímajú ľudia a ich vnútorný svet. Ako vnímame samých seba, prečo niekedy nevieme vysvetliť svoje pocity, ako sa k sebe i k ostatným správame, prečo sa tak správame, kde sme sa to naučili a či to prípadne môžeme zmeniť. Ja osobne sa tejto oblasti profesionálne nevenujem, ale pozbierala som pre vás to najlepšie z vedomostí a skúseností odborníkov, psychológov a psychiatrov z rôznych kútov sveta a pripravila z ich prednášok niekoľko ucelených príspevkov na túto tému. Témou dnešného príspevku je toxická hanba. Aby sme lepšie pochopili, čo toxická hanba je, pozrime sa najprv na to, čo znamená hanba obecne. Hanba v zdravých dávkach je pre človeka dobrá a prospešná vec. Učí nás, kde sú naše i cudzie hranice a upozorní nás, ak ich prekročíme. Ak napríklad svojim chovaním narušíme verejný poriadok alebo osobné hranice iných ľudí, nastúpi zdravá hanba. Ak sme svojim jednaním prekročili našu vlastnú integritu, zdravá hanba nás upozorní, že sme zašli priďaleko. Toxická hanba je iná. Toxická hanba začína pocitom, že žiadnu integritu nemáme. Je to viera, že niečo v našej samotnej podstate je zlé a skazené. Ak niekto so zdravým sebavedomím urobí chybu alebo prekročí isté hranice, cíti zdravú hanbu. Ak však urobí chybu človek zaťažený toxickou hanbou, berie to ako osobné zlyhanie v samotnej svojej podstate, v zmysle ja som tá chyba. Človek trpiaci toxickou hanbou nevníma chybu ako dočasné prekročenie svojich alebo cudzích hraníc. Chybu vidí v tom, že nechal spadnúť spoločenskú masku a ukázal svoje autentické ja. Chybovú situáciu si v duchu neustále prehráva. Je v panike z toho, kto všetko si to všimol a urobí všetko preto, aby to napravil. Predstavu, že v našej najhlbšej podstate je niečo zlé či skazené, máme preto, lebo vo veľmi ranom detstve niečo zlomilo našu vôľu. Vôľa je súčasťou mysle a myseľ je prirodzene nastavená veriť, že si zaslúžime lásku, starostlivosť, ochranu a rešpekt taký, aký prirodzene sme. Ak tomuto vo veľmi mladom veku prestaneme veriť, nastúpia automatické mechanizmy, ktoré nám pomáhajú túto stratenú sebaúctu vyrovnať. Začneme sa správať ako v úvodzovkách viac než človek alebo menej než človek. Snažíme sa byť lepší, múdrejší, pracovitejší, láskavejší, ohľaduplnejší, mať lepšie pracovné či študijné výsledky než ostatní. Uznanie okolia, ktoré týmto spôsobom vyhľadávame, nám pomáha vyrovnať chýbajúcu sebadôveru. Alebo sa prikloníme k opačnému extrému a budeme inklinovať k protispoločenskému chovaniu, zločinu, závislosti, skrátka všetkému, o čom veríme, že zlý a skazený človek ako my by mal robiť. Ani jedna z týchto predstáv o nás samých však nie je správna. Zmýšľame takto preto, že sme veľmi skoro v našom živote zažili pocit odcudzenia a hanby. Začali sme veriť,
že sme vo svojej podstate nehodní lásky a rešpektu. Grandiózna predstava, ktorú si o sebe vytvoríme a ktorú prezentujeme okoliu, je len kompenzačným mechanizmom, ktorý má stratu sebalásky a sebaúcty nahradiť. Pozrime sa teraz na to, ako spoznáme, že my sami alebo niekto z nášho okolia trpí toxickou hanbou a postavil si na nej falošnú identitu, ktorá sa nesie celým jeho životom. Človek trpiaci toxickou hanbou sa stáva veľmi opatrným a veľmi zdržanlivým, napriek tomu, že tento človek môže byť extrovert. V spoločnosti iných ľudí je neustále v strehu, akoby neustále pripravený sa brániť. Podvedome totiž čaká útok, keďže verí, že je vo svojej podstate zlý a skazený. Na stretnutie s inými ľuďmi sa vopred pripravuje. Ani ho nenapadne vojsť do nejakej situácie a správať sa v nej prirodzene. Naopak, takýto scénár je v skutočnosti jeho najväčšia obava. Bojí sa, že skrz autentické konanie uvidia tí druhí jeho skazenú podstatu. Postupne si vytvorí falošnú identitu, ktorú používa ako spoločenskú masku. Jediný spôsob, ako môže byť autentický, je byť sám. Nemať naokolo nikoho, kto by mohol zahliadnúť jeho skutočné ja. Takúto separáciu medzi nami, tak ako sa prezentujeme okoliu, a nami, tak ako sme sami so sebou, zažívame do určitej miery všetci. Avšak človek zviazaný toxickou hanbou ňou žije každú jednu minútu, čo je extrémne vyčerpávajúce. Tento spôsob spoločenského fungovania nie je niečo, čo by sa jedinec vedome rozhodol praktizovať. Je to automatický mechanizmus, ktorý sa snaží nahradiť sebaúctu uznaním okolia. Čo však na takéto fungovanie spoľahlivo upozorní, sú časté a opakujúce sa epizódy úzkosti a depresie. Úzkosť a depresia sú totiž prirodzenou odpoveďou organizmu na to, že sme dlhodobo nútení žiť v prostredí, kde sa nemôžeme autenticky prejaviť. Prečo vlastne autenticitu potláčame? Autenticitu potláčame s cieľom vyhnúť sa psychologickému zrkadlu. Je to veľmi podobné, ako keď nie sme spokojní s našim fyzickým vzhľadom a snažíme sa vyhýbať zrkadlám. Robíme to ani nie tak preto, aby sme sa nevideli, ale aby sme sa vyhli vlastnému hodnoteniu seba. Ak je naša identita postavená na toxickej hanbe, budeme sa vyhýbať psychologickému zrkadlu. Tým, že neukážeme okoliu svoje pravé, autentické ja, vyhneme sa zároveň obrazu, ktorý nám naspäť reflektuje naše okolie, a to tak, že sa k nám správa podobným spôsobom. Psychologické zrkadlo je totiž odraz nás samých v ostatných ľuďoch. Nachádzame ho v blízkych medziľudských vzťahoch. Keď sa v blízkych vzťahoch prezentujeme taký, aký sme, dávame druhej strane možnosť ukázať nám to isté cez jej odpovede a interakcie s nami. Ak je však naša osobnosť postavená na toxickej hanbe, blízke vzťahy sú to, čomu sa budeme snažiť za každú cenu vyhnúť. Sme totiž presvedčení,
že keby partner spoznal naše pravé ja, nechcel by už mať s nami nič spoločného. Ďalšia vec, ktorá sa nám deje, keď nás ťaží toxická hanba, je, že strácame spojenie s našou vnútornou múdrosťou. Vnútorná múdrosť sa manifestuje v podobe pocitov, emócií a fyzických prejavov, ako je hnev, radosť, pokoj, smútok. Všetky tieto pocity nám pomáhajú rozlíšiť, čo je pre nás v živote dobré a čo nie. Ak sme však zviazaní toxickou hanbou, od malička si myslíme, že s našimi pocitmi je niečo v neporiadku. Veľmi zavčasu sa naučíme vedome sa od nich odpájať. Začneme sa až príliš spoliehať na rozum a logiku, a to aj v situáciách, keď je práve emočná informácia tým najdôležitejším rozhodovacím faktorom. Ak je naša osobnosť vystavaná na toxickej hanbe, naháňajú nám spontánne pocity hrôzu. Dovolíme si preto len tie, u ktorých rozum a logika rozhodne, že sú priateľné. Takýto spôsob emočného fungovania si nikto vedome nevyberie. Je to len kompenzačný mechanizmus. Naštartoval ho spôsob, akým sme boli vychovávaní. Pamätáme si pocit hanby v situáciách, ktoré vyvolali naše pravé, autentické pocity. Ďalšia vec, ktorá sa deje ľuďom trpiacim toxickou hanbou, sú závislosti. Závislosti rôzneho druhu slúžia ako náhradný, bezpečný prístav. Ľudia odjakživa inštinktívne hľadajú bezpečie u iných ľudí. Ak však trpíme toxickou hanbou, iným ľuďom sa okľukou vyhýbame. Stále však potrebujeme bezpečné miesto, ktoré nám pomôže sa v živote navigovať. A tak si vytvoríme náhradu bezpečného prístavu v podobe závislosti. Závislosťou v tomto kontexte môže byť čokoľvek. Alkohol, obsesia, fixácia, viera, práca, míňanie peňazí, jedlo, či už v zmysle prejedanie sa alebo zámerná podvýživa a mnoho ďalších. Skrátka všetko to, čo nám kompenzuje bezpečnú základňu, bezpečný prístav, ktorý za normálnych okolností nachádzame v iných ľuďoch. Jedna z najinšpiratívnejších osobností, od ktorej čerpám časť svojich vedomostí, bola takto závislá na cestovaní. Niekoľko rokov, mesiac čo mesiac, menila krajinu, v ktorej žila. V skutočnosti však samotná návšteva krajiny pre ňu nebola taká dôležitá, ako fakt, že behom plánovania svojich ciest unikala prítomnosti. Nevedela si predstaviť existovať v prítomnej chvíli bez toho, aby mala pripravenú ďalšiu sériu ciest a mohla fantazírovať, ako to bude vyzerať, keď bude na mieste. Celý život mala pocit, že naviguje malú loďku cez rozbúrené more. A v momente, keď prestane pádlovať, sa utopí. Bála sa, že keď sa zastaví, stretne seba. Pozrie sa do zrkadla a uvidí skazenú príšeru so všetkými jej hanebnými vlastnosťami. V skutočnosti však v tom zrkadle bol len človek, rovnaký ako všetci ostatní, so všetkými pozitívami aj negatívami, ktoré bežne ľudia majú. A takto to má každý. Nie je pravdou, že keď sa zastavíme, dostaneme sa na miesto, z ktorého niet návratu. A aj keď naše telo vysiela varovné signály, ako je sucho v ústach, zrýchlené dýchanie a napäté svaly, nie je to reprezentácia reality,
je to len fyzický príznak toxickej hanby. Neublíži nám, ustojíme ho a prežijeme. Posunieme sa teraz k tomu, ako sa toxickej hanby zbaviť, ako ukázať svoje pravé ja a pochopiť, že v našej podstate nie je nič inherentne zlé, skazené ani hanebné a že nie sme o nič horší než ostatní. Dôvod, prečo trpíme toxickým pocitom hanby, je, že máme iné skúsenosti. Že sme vo veľmi ranom veku začali veriť iným signálom o sebe samých. Úplne prvým krokom k zlepšeniu je vôbec pripustiť možnosť, že nie sme výnimka a že všetky tie hanebné veci, ktoré si o sebe myslíme, sú len produktom zlej skúsenosti. Samozrejme, že tu existuje aj odborná pomoc. Myšlienka zdôveriť sa terapeutovi však naháňa človeku trpiacemu toxickou hanbou hrôzu. Hľadajme preto zrkadlo najprv tam, kde je to pre nás bezpečné. V knihách, v podcastoch, vo videu, v príbehoch ľudí, ktorí prešli podobnú cestu. Dôležité je začať veriť, že nie sme sami a že existuje svet, ktorý našiel cestu. Že hanba nie je naša identita a že naše pravé ja musíme ešte len nájsť. Namiesto toho, aby sme hľadali, kto sme, skúsme najprv hľadať, kto nie sme. Vráťme sa v myšlienkach do detstva a skúsme nájsť dôvod, prečo sme o sebe začali veriť niečo, čo nie je pravda. Čím intenzívnejšie budeme pod tou hanbou pátrať, tým skôr tam nájdeme skutočného človeka. Ďalším krokom na ceste k uzdraveniu bude zapojiť tohoto skutočného človeka do života. A posledným krokom bude vedomie, že kamkoľvek sa v živote pohneme, vždy budeme brať so sebou len tohoto jedného skutočného človeka. To bolo odo mňa v dnešnej téme všetko. Verím, že som vám priniesla nejaké podnetné informácie a možno pootvorila dvere do inšpiratívnej oblasti štúdia ľudskej duše. Ďakujem za pozornosť a do počutia pri ďalšej téme.